Ako sa cítiš, Romy, keď hráš teraz tenis? Ešte cítim sa, že robím niečo, čo je moja vášeň. Aha. A mám z toho neskutočnú radosť, ale úprimnú, že po tých rokoch je to pre mňa neskutočný relax. Aha. Aj ti to chýba na tej profesionálnej úrovni? Chýbajú mi tie víťazstvá, tie pozitívne momenty, ale nechýba mi, že som trénovala aj 6-7 hodín denne. Mhm. Takže myslím si, že na to, aké som mala podmienky, tak som dosiahla viac, ako som chcela. Ale jasné, že ten nesplnený sen, že nebyť v tej stovke, ako vždy to bude trošku boleť, lebo myslím, že som určite na to mala. Tým, že som aj porazila hráčku, ktorá bola v tej dobe 80 na svete. Ako často si zajdeš zahrať tenis pri tvojich aj pracovných povinnostiach, aj pri tom všetkom, stíhaš to nejako pravidelne? Hej, jak dobre hráš. A ako sa ti hrá v opätkoch ešte? Prvýkrát ináč hrám, je to taký bizar. Ako často hrám? Minimálne raz za 2 týždne a plus hrám, tento rok som hrala Rakúsku ligu za viedenský klub, ktorý je ešte z 19. storočia dokonca. Takže to súťaženie mi stále chýba. Ako teda zvykneš teraz možno najčastejšie relaxovať, alebo ako vypneš, ak to nie je práve ten tenis? Relaxujem opäť pri športe, pri plávaní, otužovaní a milujem masáže. Veľmi často chodím na masáže kvôli chrbtu. A keď hráš tenis, máš vyslovene, že vypneš, že na nič nemyslíš, na hejty, na žiadne komentáre, robotu, na nič? Úplne. Čím som staršia, tým viac ten tenis mi dáva väčší význam. Že kde vlastne trénuješ kondičku, mentálne vypínaš, proste viacej si tak uvedomujem, že ten tenis je vážne, že najkrajší šport na svete. Veľmi si to, ešte stále viac a viac si to vážim, lebo ja napríklad, keď som skončila s tenisom a som bola v Amerike, ja som sa hanbila povedať, že som tenistka, lebo ja som bola tak smutná, že už nemôžem byť pro, že ja som sa hanbila za to, že viem hrať tenis a to je to také slovenské nastavenie, že v Amerike som sa musela naučiť, že byť športovkyňa je neskutočná vzácnosť a je to veľké plus. Ono vlastne, bolo to aj to možno najťažšie obdobie práve v živote v tej Amerike, pretože tam si potom začala trpieť asi aj tú bulimiu, práve že si musela s tým športom prestať a s tým si vlastne prestala kvôli zdravotným ťažkostiam. To sa povie, že bola som 4 roky v New Yorku, ale to bolo pre mňa tak ťažké, bojujúce obdobie, že ja si to ani poriadne nepamätám. Ja som fakt akože trpila fyzicky, aj mentálne, ale bojovala som a New York som si užila možno posledný rok. Ja som dokonca nechcela ani doštudovať, ja som bola tak smutná. A čím to bolo? Už teda ostaneme možno aj taká vážnejšia téma, tak sa nebudeme hýbať, že vlastne čím to bolo, ten smútok a všetko vlastne, čím si tam trpela, či to bola tá samota, odlúčenie, že určite to nie je tiež jednoduché v tom cudzom svete, ale aj aké ťažkosti ťa trápili? Určite to nebolo samotou a odlúčením, lebo vlastne ja som začala cestovať po turnajoch a po svete od 15 rokov. Takže bolo to tým, že vlastne pol roka predtým, ako som prišla do školy, tak som bola 240 na svete. Taký ten môj splnený sen bol za rohom. Porazila som prvýkrát hráčku, ktorá bola top 100 na VTA v Budapešti. Bojana Jovanovský, vtedy bola nejak 80. Takže ja som čakala od roku 2012, že ja budem hrať Grand Slamy a ja som sedela v triede s 12 Číňanmi. Ja som sa učila, že hello, how are you? Takže to bolo neskutočný nápor na tú psychiku a vlastne vždy, keď som videla tenis v televízii, tak som si otvorila Nutellu a začala som sa emočne prejedať. Nelen Nutellu, všetko. Proste ja som sa potrebovala... to bolo viac menej? Bolo mi to úplne jedno. Pre mňa bolo strašne dôležité, že všetko, čo som videla napríklad v ladničke, ja som to musela zjesť. A preto hovorím, že tá bulimia to je vlastne mentálna porucha a treba o tom hovoriť. Ja som sa z toho dostala po 2,5 roku. A vlastne trpela si tým, ak som to správne navnímala, že si nebola v tom čase na tom mieste, kde si chcela byť. Áno, presne. Čo si ty tam študovala? Lebo ja som pozerala, že si vyštudovala politologické vedy, sa hovorilo tu v Bratislave, potom som videla, že aj v Anglicku, Amerike, tak čo si teda potom... Ja som študovala v Amerike média a umenie, preto ja mám taký veľmi vrúcný vzťah k umeniu a v Anglicku som študovala biznis a management, kde som vlastne bola v tenisovom tíme, na základe toho som mala štipendium, takže mne rodičia neplatili tieto drahé školy.
boli. A v tom New Yorku to bolo proste veľmi prelomové, že ja som vlastne zistila, že život není len o tenise a som sa musela naučiť proste normálne žiť a bolo to veľmi, veľmi ťažký proces. Tak aj o ňom, aj o tom všetkom sa teda porozprávame a poďme si bližšie teda povedať niečo viac. Nedáva si servítku pred ústa a všade, kde sa objaví, je neprehliadnutelná. Narodila sa v znamení býka a možno vie v rukách lepšie držať tenisovú raketu ako varechu. Taktiež sa nenachádzame na tomto mieste náhodou, ale onedlho pochopíte, prečo sme práve tu. Mojím hosťom bude dnes Romana Tabaková. Ahoj. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. No ja som ťa opísala trošku inak ako každý, že bývalá poslankyňa NRSR, politička, bývalá teniska a tak ďalej, ale opíš sa nám ty, ako vnímaš ty samu seba, kto je Romana Tabak tvojimi očami? Romana Tabaková. Hej. A výborná otázka, lebo tejto téme sa dlhšie venujem, to je sebaláska. Takže by som začala tým, že som milujúca mama, ktorá chráni svojho syna pred sociálnymi sieťami. A som žena, ktorá neustále na sebe pracuje, miluje súťažiť, má vášeň v športovaní, milujem darovať krv a milujem pomáhať druhým ľuďom. Ja už som veľmi spokojná so svojou kariérou, dá sa povedať, že dosť som si toho dosiahla, čo som si vysnívala. A teraz úprimne poviem, že mňa veľmi naplňa, keď pomáham druhým ľuďom, či už je to cez zákony alebo cez charitatívnu prácu. Veľmi som rada, v akom momente sa v tomto živote nachádzam a milujem svoj vek. Mám 34 rokov a nevrátila by som 10 rokov dozadu, ani keby čo bolo. Neviem, na čo mám teraz reagovať skôr, takže sebaláska, vek, nemáš problém so starnutím a ešte si pamätám teda sociálne siete asi, takže poďme to rozobrať teda na drobné. Takže ako teda vnímaš ako žena vek? Čiže s pribúdajúcim vekom vôbec nejakým spôsobom jedna vrástka tam, druhá tam, nerobí ti to problém, naozaj starneš, ako by niekto povedal, s radosťou? Určite, že starnem s radosťou. Môžem prezradiť, že už nie som najmladšia, dá sa povedať. Si len o čo si staršia, ako či si veľmi mladá. Ale pre mňa je dôležité, že si užívam teraz ako keby toto životné obdobie, aj keď nie som úplne že najšťastnejšia, ale pracujem na sebe, na tej sebaláske, čítam skvelú knihu Miluj svoj život od Lousy Hay, kde je veľmi veľa cvičení, afirmácií. Takže čo sa týka toho veku, ja to neriešim, lebo ja vám poviem, že ja napríklad, keď som mala 21 rokov, bola som na vrchole svojej tenisovej kariéry, bola som krásna, svalnatá, úspešná, ale nebola som s tým spokojná, mala som veľmi veľký a hlasný vnútorný negatívny hlas a nevrátila by som to. Chcela by som, ak by som si mohla vybrať, tak chcem teraz toto. Aj s tými všetkými mínusami, ale na tom pracujem a verím, že všetko bude lepšie. Prečo si nie úplne šťastná, ako si povedala práve v tomto období? Úprimne poviem, že kvôli osobnému životu bola by som rada, keby som, každá žena túži po krásnej rodinke, tiež už rozmýšľam nad druhým dieťaťom, aj keď zatiaľ ako nízkym. Hľada sa ale Nie. Nie, ale ja napríklad veľmi rada hovorím o tých snoch. Ja nie som taká, že radšej vám to nechcem povedať, aby som to nezakrikla. Takže nie som úplne najšťastnejšia kvôli tomu osobnému životu, ale zase není zlý, ale chcem, aby bol lepší. To si pekne povedala, takže určite sa k tomu aj spýtam na partnera, ale ešte teda k tomu synovi povedala si, že ho chrániš na začiatku od sociálnych sietí. Akým spôsobom? Okrem toho, že mu tváričku asi nezverejňuješ samozrejme, ale že limituješ mu aj nielen sociálne siete, počítač ako taký a všetky tieto výdobytky technológií? Výborná otázka. Ja som vlastne asi pred 2 mesiacmi zverejnila takú fotku, že som mu vlastne zobrala tablet, povedala som, že ide do opravy. A on že, ale kedy príde z tej opravy? A vlastne on medzi tým zabudol, však má 5 rokov a normálne si zvykol, že teraz pozerá na tú televíziu. Tam išlo vlastne, že pozerá tie rozprávky z väčšej vzdialenosti. A vlastne za to ma aj kritizovali, že som povedala, že zobrala som mu iPad a môže pozerať telku. Ale zase ja sa nebudem robiť, že ja nie som ekobioro mama, ktorá povie, že môj syn má zakázané pozerať televíziu. Takže veľký pokrok, že ten tablet už si na ňo ani nespomenie, pozerá TV z dobrej vzdialenosti, aj kvôli očiam. Jasné, že ho vediem k športu. A ešte, čo si sa pýtal, že ako ho chránim pred tými sociálnymi sieťami, ja nie som typ
politika, ktorý by ako keby zmäkčoval tých voličov cez toho môjho syna. Zdieľam ho veľmi minimálne, doteraz ľudia nevedia, ako on vyzerá, vôbec neukazujem tvár a všeobecne nezdieľam celé to moje materstvo, lebo ja ho chcem chrániť a aj dnes som skoro po 3 rokoch zverejnila vlastne, ako ho mám iba v nosiči, takže snažím sa ho chrániť čo najviac a nepotrebujem to, aby som bola viacej v médiách kvôli malému. Pritom môj syn je fakt, že nádherné dieťa. Hovorím to, čo hovorí každá jedna matka o svojom dieťati, ale viem, že by mi to pomohlo, ale nechcem to, lebo je strašne veľa delikventov v online svete, veľmi veľa fejkových profilov a tomu dieťaťu to len škodí. Prečo sa chcela opýtať, či je tam aj strach z toho, že predsa len nevieš, kto by aj na ulici, povedzme, mu mohol potom ublížiť. A ešte predsa len tým, že ty si aj kontroverzná a ľuďmi aj milovaná, nenávidená a tak ďalej. Určite, že je tam trochu ten strach, keď ste verejný činiteľ, ale vám poviem, že v Biblii sa píše minimálne 300 krát, že nemaj strach. Takže je úplne zbytočné sa obávať, lebo keď sa o niečo bojíte, tak v dnešnej dobe viete zomrieť v sekunde. Proste sa stane, ja neviem teraz, čo sa stalo v Neapole, že žena išla s kufrom na letisko a padla na ňu tehla z budovy a zomrela proste. Takže to, že keby som sa bála, že za to, že ma niekto pozná, že by mi niečo urobil, to je úplne zbytočné. Nevychádzaš z bytu. Hej, tak to by som sa potom musela bať úplne všetkého, takže netreba sa báť a je niečo predsa len, čoho sa aj ty bojíš, alebo máš voči niečomu rešpekt? Úprimne poviem, že mám najväčší rešpekt pred Bohom. Len pred Bohom. Ľudia, som veľmi dobre nastavená z toho športu, že kritiku a pochvaly beriem, mám to na tej istej úrovni. Beyoncé hovorila, že netreba si brať úspech, aby vám nestúpila do hlavy a kritika do srdca. Takže to sú ľudia, ktorými ja sa veľmi inšpirujem. Milujem Jennifer Lopez, na našej scéne mám rada Dara Rollins, Zdenu Studenkovú, aj keď majú možno nejaký iný politický názor, ale ja toto mám úplne oddelené, že ja viem stále pochváliť, keď je niekto úžasná herečka alebo speváčka. Takže tak. Takže vzor teda si mi podľa, či mi niečo napadlo, také pekné tam povedal, alebo či čo máš rešpekt. A Boh, do akej miery možno teda viera v tvojom živote dôležitá? Veľmi. Mne to najviac pomohlo, keď som vlastne skončila s tenisom. Ja som nikdy nebola nejaká veriaca a hlavne ja vždy hovorím, že ja som sama hriešnica. Ja nechcem byť za nejakú kresťanskú fanatičku. Proste beriem to veľmi ľudsky, beriem to srdcom, nie som členka žiadneho zboru, nechodím do toho istého kostola. Proste beriem to tak srdcom a je to veľmi dôležité. A v dnešnej dobe je veľmi populárny, dá sa povedať, že ateizmus, potom bojujeme s islamizáciou v Európe, takže je veľmi dôležité ten, kto verí, aby sa o to zazdielal. Je to niečo, čo mi je úplne prirodzené, čo som robila pred politikou, ale ako hovorím, s múdrosťou a naturálne nechcem nikoho odsudzovať, poučovať, kritizovať, proste všetko berem s láskou. Aj sa modlíš, chodíš do kostola a presne sa riadiš, ono ide sa to Boží prikázanie, alebo tak, a že aj odpúšťať, že to odpustenie tam, že naozaj svojim neprajníkom a tak ďalej, že vždy odpustíš? Snažím sa samozrejme, že som tiež iba človek, takže mám svoje mínusy a svoje hriechy. Modlím sa, je to pre mňa proste len, že sa rozprávaš proste s Bohom a čo som sa naučila, čím som staršia, je, že treba proste hovoriť o tom, čo chceš. Nie, že čo nechceš, z čoho si proste utrápená, ale hovoriť o tom, čo chceš a nahlas. Nebať sa toho. To je strašne dôležité a vôbec teraz úplne milujem svoje nastavenie, milujem svoju myseľ, svoje telo a to je to preto, niekto hovorí, že Romana, ty si taký narcis a strašne rada o tom hovoríš. To vôbec není preto. To je preto, lebo poznám tú mládež, má neskutočné komplexy, vnútorný negatívny hlas a proste to je, ja som napríklad veľmi pokorný, empatický človek, ale ja to preto toľko o tom hovorím, aj napríklad deťom, keď dávam kartičky, tak je tam, že povedz si každý ráno, že si milá, múdra, dôležitá, aby som budovala tú sebalásku a sebavedomie, lebo v tom živote, pokiaľ nemilujete seba na 100%, vy nebudete vedieť milovať toho druhého človeka, alebo sa tak starať o toho druhého človeka. A teraz ja vážne môžem povedať za mňa, ja nemám žiadne komplexy. Boli časy, keď som nemala rada svoje stehna, brucho, ramena, prsty na nohách, ale proste tým, že som napríklad začala cvičiť jogu raz za čas, tak proste tam, jak pracujem so svojím telom, to je neskutočne dôležité a preto veľa o tom hovorím. A napríklad v médiách, keď mi napríklad kriúdia,
a ma vykresľujú v nejakom inom uhle, ako sa mi to nepáči, tak ja nechcem na nich nadávať, ale ja si poviem proste svoju verziu a seba pochválim. A to je veľmi dôležité. Takže ja pevne dúfam, aj viem, že sa to už deje, lebo keď ľudia za mňou chodia, buď rodičia, alebo tá mládež, tak mi hovorí, že Romana, ty si mi neskutočne pomohla sa tak trochu nájsť a proste, že som si tak dupla a povedala, že ty kokos, že ja som úspešná a toto sa mi podarilo a som krásna, som jedinečná a to je niečo, čo mám za také posolstvo, čo ma tak baví o tom hovoriť a ja pevne dúfam, že tá mládež to vidí, ale ani nemládež, aj všeobecne, aj dôchodcovia mňa sleduje veľmi široké spektrum obecenstva. Ja nemám nejakú vekovú kategóriu, ktorá len by ma sledovala, takže najdôležitejšie je, že som proste sama sebou, som autentická a ja pevne dúfam, že hoci čo postnem alebo čo urobím je niečo, čo ich inšpiruje k dobrému. Tak je to proste vždy myslené. Ono to nie je ale jednoduché, ten proces sebalásky alebo aj seba prijatia je beh na dlhé trate. Veľmi. Ako dlho to trvalo tebe? Možno sa to začalo práve, ako sme už spomínali na tých kurtoch, tou bulimiou, kedy vlastne si samu seba možno nemala rada, neprijímala. A čo ti nakoniec teda pomohlo, že teda dokážeš to takto vnímať? To bola dobrá otázka, tá prvá... Bulimiou, že to začalo? Že áno, aj to bulimiou, ale áno, že je to na dlhé trate. Ja môžem povedať za mňa, že odkedy že som začala seba riešiť, dá sa povedať, že je to takých 14 rokov, ja som naplno dosiahla, čo sa týka sebalásky a sebavedomia, keď som mala 29. Chcela som povedať 30. Tak, 29-30, takže to máš od 14 do 30, to máš skoro 16 rokov. A potom pôrode, ako ja vám poviem, ja som sa napríklad bála pôrodu, však ako prvorodička, to treba o tom hovoriť. Ale vám poviem, že tým pôrodom sa všetko len začalo k lepšiemu. Aj to som neskutočne so sebou spolupracovala s Dúlou počas tehotenstva. Ja som si povedala, že môj život bude ešte lepší po tom pôrode, po tom tehotenstve. Čítala som úspešné príbehy matiek, ktoré len začali byť úspešné, keď porodili. Lebo veľa ľudí hovorí, že Ježiš, potom skončí ti život, skončí všetko. Ale je to o tom, ako sa nastavíš. A je to veľká pravda a hlavne treba sledovať ľudí na sociálnych sieťach alebo, ja neviem, nejaké shows alebo podcasty. Ľudia, ktorí vám dobre robia na dušu a ktorí vás inšpirujú. Strašne veľa ľudí, ktorí sledujú niekoho, alebo ťa irituje, to je úplne kontraproduktívne, je to úplne zbytočné. To už si aj spomínala, že vlastne treba o tých snoch hovoriť a ty teda ten svoj už jeden povedal, aby som tým možno aj premostila, teda ako to máš teda teraz práve s tým partnerom, teda asi nežiješ s otcom Izáka, Emanuela, Izák Emanuel, je to pravda. Aj toto meno, že prečo táto voľba? Áno, toto meno vybral náhodne Izákov otec, my sme akurát vtedy si čítali niečo v Starom zákone, sme išli do McDonaldu a on hovorí, že pozri sa, že meno Izák. A ja som bola tehotná a to zacítite v bruchu, proste intuitívne, že on si vybral toto meno. Ja som mala napríklad prvé 2 mesiace v hlave, že Mali sa bude volať Uzer. Mne sa to meno tak páčilo, že to je silné meno, že sa bude volať Uzer a zrazu teraz, keď počujem to meno, to je jedna katastrofa, hej. To je akože, to je nejaké, no ani neviem, ale proste máte hormóny a emócie počas toho tehotenstva. No on vybral to meno a ja som to pocítila a nenašli sme nič lepšie. Takže to je všetko práca jeho otca a s otcom dieťaťa nežijem. Vyskúšala som si, život mi to tak nariadil, tak mi to vybavil, že som si okúsila, stále žijem a ako slobodná matka je to niečo veľmi ťažké, čo som nikdy nesnívala, ani by som to nechcela. Ale tiež som sa s tým vyrovnala a som veľmi rada, že som vyspelá matka, ktorá neblokuje otca v živote toho dieťaťa. Takže aj to si tak hovorím, že to sa mi stalo asi v tom živote, aby som vedela asi ďalším ženám pomôcť a proste zdieľať, čím si prechádzajú. Je to veľmi ťažké, neúplne príjemné a keď sme napríklad s Izákovým otcom boli partneri, ani nie rok, tak som dúfala, že budeme spolu, že budeme mať peknú svadbu. Proste taká tá klasika, no nevydalo a nie som prvá ani posledná.
Stretáva sa s malým, že či prerušili kontakt, alebo javí on ho záujem? Javí veľmi. Oni sú spolu každý jeden deň a majú skvelý vzťah. Veľmi sa teším. Fakt, veľmi si to vážim, lebo je veľa matiek, ktoré proste ten muž opustí a potom sa prestane zaujímať aj o to dieťa. Takže ja si to veľmi, veľmi vážim. Ale tiež to bol proces. Ja sa vôbec nebojím hovoriť o tom, že chodím o mojej psychologičke každý 3. mesiac. Teraz som na tom úplne, že som spokojná tým, že sa sama viem nastaviť, takže nevyhľadávam teraz akože terapeutov, ale mám proste svojich ľudí, tak ako mám ľudí, čo sa týka starania sa o tela, tak mám proste svoj tým, čo sa týka hlavy. A o dušu. Tak. A vlastne, keď sa aj spomínala, že nie je to určite ľahké, či už je žena známa, nie je známa, ostať s dieťaťom sama. Ja som aj čítala nejaký článok, bola tam niekedy myšlienka, že by si malého nechcela o potrate, keď sa rozprávalo? To je tiež výborná otázka a ja veľmi o tom hovorím otvorene. Je to niečo, čo rieši každá jedna žena, ktorá neplánovane otehotne, teda aspoň keď tak čítam. Bolo to úplne reálne. My sme neplánovali dieťa, v tej dobe sme boli rozídení, takže mne sa stalo všetko to, čo čítam v tých časopisoch. No a bolo to o tom, že ja som vlastne rozmýšľala o tom potrate. Bolo veľmi veľa nocí, kedy som proste plakala v posteli, že čo budem robiť, či si to mám nechať alebo vziať. Ale potom opäť vyhral taký ten vnútorný pozitívny hlas a si hovorím, že Pane Bože, že ja to berem od teba jak dar a ty to nejako zariadíš a proste to rozhodnutie padlo. Bolo to najlepšie rozhodnutie v mojom živote a malý je neskutočný dar a rozžiaril nielen našu rodinu, ale aj ich rodinu všeobecne, celé to okolie. Takže ja vždy hovorím, že každá žena musí mať možnosť si vybrať, ale nech presne vie, nech má naštudované, aké to má dopady, keď si to dieťa necháš alebo keď si to nenecháš. Takže áno, otvorene treba o tom hovoriť. A ja som rozmýšľala o potrate a vôbec sa za to nehambím. Skôr to hovorím tak, že rozhodla som sa pre život, za život a ja sa neskutočne teším a som na to pyšná a malý je úplne úžasný. Kto ti pomáhal v tom období a možno práve aj nejakým názorom alebo iniciatívou prispel k tomu, že si sa rozhodla práve preto, áno, nechám si ho? Boli to rodičia, kamarátky aj, alebo samotný partner v tej dobe? Detaily nebudem úplne hovoriť, ale pýtala som sa tých ľudí, od ktorých beriem aj rady vlastne, takže beriem od nich aj o tú kritiku. To je dôležité povedať, že vždy si nechajte tú kritiku od tých ľudí, ktorí vám aj radia. Takže nelen kritiku od ľudí, ktorí len kritizujú. Takže áno, bolo to veľmi veľa telefonátov, že som si proste obvolala mojich najbližších, ale nakoniec to rozhodnutie bolo na mne. A potom samozrejme opäť viera a potom som mala úžasnú dulu, ktorá ma sprevádzala celé tehotenstvo. Takže ja sa úprimne teším na druhé tehotenstvo a pevne dúfam, že to bude také, ako to ja chcem. Proste v kľude, s láskou, že to aj plánujete. Takže tak. Kým sa teda k tomu druhému plánovanému tehotenstvu dostaneme, ty si ale už aj bola raz zasnúbená, bol to tenista z Brazílie, pravda? Ale vtedy to nevydal tiež, podľa mňa sa deje vždy všetko ako sa má. Hej. Takže vtedy si vlastne nejakým spôsobom z toho cukla. Mrzelo ťa to niekedy? Vracala si sa k tomu? Nie. Zasnuby boli nádherné v severnej Brazílii, prekrásny rezort. V tom momente, keď som povedala áno, úplne som to cítila. Vtedy moja dobrá kamoška sa vydala za Brazílčana, už majú spolu teraz 3 deti. Je to veľmi náročné, keď máte dieťa so zahraničným. Takže to som veľmi rada, že to takto dopadlo. Ten prsteň bol pekný, cítila som to, no a potom asi po 2 týždňoch začala som mať veľké pochybnosti, potom tam došli nejaké problémy a ja som zo dňa na deň proste sme si zavolali, som povedala, že nechcem. On začal proste trošku tlačiť na tú svadbu kvôli papierom, že Brazílčan, víza a tak a začalo to na mňa byť moc také pod tlakom a tiež som sa proste pýtala toho života, toho vesmíru, nech som stále hovorila len o Bohu a mne tak ukázal cestu, no a zhodou okolností ja som asi deň na to stretla piatok 13. apríl 2018 Izakovho otca. To bolo niečo neuveriteľné. A to bolo niečo, že sme si vlastne sa zoznámili a hneď som niečo pocítila. To bolo ako v rozprávke, ako vo filme. Jasné, znamenie z neba. No úplne, ale toto som si myslela, že to bude na celý život. A zrazu po roku sa to úplne zrútilo ako domček z karát. Ale stretla som Izakovho otca piatok 13. To mám doteraz zapísané a je to proste sladko-kyslý vzťah, ale zase máme prekrásneho syna. Takže teraz, keď sa blíži piatok 13. teraz ho vnímaš skôr sladko či kyslo? Ja ho vnímam pozitívne. To je o tom, čo si poviete, že ako ho vnímate. Pre mňa piatok 13. je úžasný deň ako každý iný.
No a poďme teraz k tomu teda druhému tehotenstvu. Čo by si prijala, keď by to mal byť dievčatko? Áno, chcela by som druhé dievčatko, chcela by som prekrásnu svadbu, mám aj meno pre to dievčatko, lebo určite to bude meno na I a Immanuela. Aj o tom rada hovorím, proste tá svadba. Chcela by som zažiť prekrásnu svadbu. Veľmi sa inšpirujem svadbou Jennifer Lopez s Benom Affleckom, mala asi 4-5 šiat. Také krásne. Koľko by si mala tých šiat? No ja by som tiež chcela viacero, proste už len kvôli tým fotkám a tak. A potom svadba Priyanka Chopra s Jonasom. Takže to sú také veci, čo... Ale vám fakt poviem, že inokedy, predtým, ja neviem, pred 10 rokmi, ja by som sa bála o tomto hovoriť, že vieš, Romana, na čo o tom hovoríš, lebo sa to potom nestane. Teraz proste úplne to, že a vieš čo, a takýto detail by som chcela takto, lebo to vysielate do toho vesmíru a potom sa to proste pritiahnete to. Hej. No ako by mal vyzerať teda ten samotný princ na bielom koni? Máš predstavu chlapa, aký sa ti páči? Ani nie. Ja som veľmi na tú chémiu a na tú charizmu. Určite by som chcela chlapa vo všetkom lepšieho, ako som ja. Úspešnejšieho, vyššieho, bohatšieho, krajšieho, športovejšieho, inteligentnejšieho. Ale hlavne, aby tam bola taká, aby som k nemu zhľadala. Takže tak, ale určite nech je vyšší odo mňa, nech má väčšie ramená, nech sme proste pekný pár. A musel by asi akceptovať aj malého Izaka, je to podmienka určite, že by si nechcela niekoho, kto by nebral samozrejme malého. Áno, ja mám taký zápisník, kde si vlastne píšem buď modlitby, alebo nejaké sny, alebo nejaké prosby a tam mám tiež, že aby miloval toho môjho syna, to je veľmi dôležité. Ale ja si myslím, že pravý muž, keď miluje tú ženu, tak automaticky si myslím, že má rešpekt a miluje toho syna. Čo si píšeš ešte okrem tohto sna do tohoto denníčka? Čo tam máš ďalšiu takú nejakú metu? Alebo všetko. Teda, čo tam je? Ja si tam píšem, čo sa týka roboty, čo by som chcela dosiahnuť. Píšem si tam krajiny, kde som ešte nebola, výlety, ktoré som ešte neabsolvovala. Takže toto vrelo odporúčam. Ja si píšem denník od roku 2007. Jasné, že tam mám veľmi veľké prestávky, ale pracujem na tom, čo by som chcela. To je niečo, čo som si proste zaužívala a mám tam napríklad aj napísané zákony, ktoré by som chcela riešiť, charitatívne akcie, ktoré by som chcela v budúcnosti, s ktorými by som chcela spolupracovať. Napríklad teraz sme boli s kamarátkou, pred mesiacom sme boli na tej charitatívnej akcii Amfar v južnom Francúzsku, čo je vlastne spojené UNICEF a tiež výťažok ide na nejakú štúdiu alebo niečo také. A čo sa týka tých snov, všetko si tam napíšem, čo by som chcela. Takže aj čo sa týka toho muža, také detaily, v budúcnosti by som chcela bývať v krajšom byte, viacej mimo mesta. Už mi začína, čím som staršia, mi stále viac a viac vadí tento hluk a taký ten mestský život. Takže uvidíme, ale vám poviem, lebo ja to mám veľmi rada, počúvam to v rozhovoroch, keď napríklad takto hovorila Jennifer Lopez, nejaké cvičenie alebo čo jej pomohlo. Fakt robí veľkú zmenu, keď si každý deň poviete nahlas, či sa dobre cítite alebo zle, milujem svoj život. V tejto vete máte všetko a mám to už odskúšané aj počas zápasu, teraz čo som hrala vo Viedni, sa mi vôbec nedarilo. Som prehrávala 4-6-0-3, ale začala som si hovoriť, že milujem tento zápas, milujem svoj život a normálne to sa tak rozbehlo, že nakoniec, že som vyhrala. Takže sú to také veci, ktoré alebo také tie afirmácie, ktoré proste pomáhajú. Ten pozitivizmus do veľkej miery teda tvorí súčasť tvojho života a snažíš sa byť pozitívna. Akých ľudí okolo seba neznesieš? Akých ľudí okolo seba neznesiem, z ktorých cítim zlú energiu, závisť, takú nespokojnosť. Všeobecne ja som veľmi vnímavý človek a keď cítim z tej tváre, že tam je niečo také negatívne a také zákerné, tak proste ja sa vyhýbam. Napríklad, čo sa týka tých sociálnych sietí, ja som veľmi aktívna, samozrejme aj ja mám negatívne komenty, negatívne správy. Za mňa ja všetkých blokujem. Ja mám neskutočne množstvo ľudí zablokovaných, lebo proste mi sa ani nechce odpisovať. Preto si hovorím, že som stávaná na túto pozíciu v tej politike, lebo ja okamžite zabudnem to meno. Ja si to absolútne so sebou nenesiem. Okamžite. Ja ak to zablokujem, ja normálne, že Ježiš, lebo v tom momente vás to trošku zaboli, ale potom si hovorím, že ako sa volal, čo chcel, ja si nepamätám a idem ďalej. Takže to je už na tých sociálnych sieťach, že môžete tých ľudí blokovať a vlastne oni už nemajú možnosť vás opäť kontaktovať. Hej. Tak ako sa potom vyrovnávaš s takou kritikou? Tu máš tiež pomerne dosť času a dá sa povedať, že ti veľakrát aj
rozkladajú doslova, či už médiá, alebo teda aj sociálne siete. Ako sa s tým vyrovnám? To, že som si proste všimla druhých politikov, že majú presne to isté, čo ja. Každý jeden politik je trošku zosmiešňovaný, trošku negatívne braný, takže to je súčasť proste tej práce. Je strašne dôležité, aby ste to dobre zvládli a je veľmi dôležité, ak chcete ísť do tejto branže, aby ste sa v tom cítili komfortne a ja sa v tom cítim komfortne. Ja to proste, mňa to baví chodiť medzi tých ľudí a to, že je niečo negatívne, mňa na to pripravil ten tenis. Ja keď som proste hrala tie profesionálne zápasy, koľkokrát na zápase vám niekto sedel, čo bol proste ten typer a strácal na vás peniaze, tak vám potom napísal niečo zlé na vás vnímal. Takže do tejto politiky musia ísť ľudia, ktorí majú veľmi, veľmi hrubú hrošiu kožu a ja ju mám, lebo cítim sa komfortne a ja to vždy potom prekriem, kým náhodou prejde nejaký zákon, jak minulý rok. Ja sa neskutočne proste teším a ja sa sústredím na tie výsledky. Úplný bizar to, že o čom som hovorila trošku neskôršie, ako ma sexuálne obťažoval Jozef Pročko. Proste to vôbec toto zažiť, to bolo veľmi niečo nepríjemné a mala som o tom hovoriť o niečo skôr. To bolo veľmi nepríjemné a s odstupom času, vlastne čím som vlastne staršia, si hovorím, že jak si vôbec toto mohol dovoliť. Ja som mu stretla v New Yorku v roku 2016, som mu stretla pri Central Parku a môžem povedať, že ona naživo vyzerá, nechcem povedať, že komicky, ale ona je tak malá, ona je asi, že takto maličká. Má takýto veľký zadok, to neviem prvé, keď som mu zbadala, si hovorím, že ona vyzerá ako mravček. To, čo napríklad teraz robí Filip Sulík, že praje ľuďom smrť, samovraždu, rozosieva takú nenávisť, že ja ho nespoznávam. To mi je neskutočne proste ľúto, lebo ja poznám jeho pozitívne stránky a on len pre tie lajky a pre tú nejakú popularitu veľmi, veľmi som z neho sklamaná.